Jednotlivé organizácie pôsobiace v našom meste organizujú pre svojich členov rôzne výlety či stretnutia. Jedno takéto stretnutie bolo pripravené aj v stredu 9. októbra. Celé sa nieslo s otázkou, čo by malo patriť do repertoáru každej dobrej gazdinky, no predsa chutná šťavnatá štrúdla. Dnešný deň Únia žien zorganizovala MSKS posedenie spojené so súťažou o najlepšiu štrúdlu. Celé posedenie bolo v príjemnom duchu a spríjemnili ho svojim hudobným programom členky skupiny Ruža. Všetkým sa prihovorila predsednička Únie žien Zuzana Lajčiaková, ktorá privítala nielen prítomných, ale aj hostí primátora Roberta Gašparíka a poslankyňu mesta Nadeždu Zaďkovú. Nič už nebránilo ani predstaviť odbornú porotu, ktorá sa pustila do ochutnávania a hodnotenia prinesených štrúdlí. Porota v zložení pani dlhoročná pekárka z Mária Zitová, mestská poslankyňa Nadežda Zaďková a pán primátor Robert Gašparík hodnotila vzhľad štrúdle, arómu štrúdle a chuť. Súťažné štrúdle boli rôzne, z kysnutého aj ťahaného cesta a rovnako tak boli pestré aj plnky. Porota to mala veľmi náročné, pretože štrúdle boli všetky veľmi chutné, veľmi dobre. Prevažovala najmä náplň maková, čo je také tradičné pre štrúdlu, a orechy a jablčka. Ako sme sa od poroty dozvedeli, veľmi závisí aj od kvality týchto jednotlivých surovín a vlastne aj to koniec koncov rozhodlo o víťazoch. Po dôkladnom ochutnávaní sa napokon porota zhodla, že na treťom mieste sa umiestnila Darina Motúzová. Druhou najlepšou štrúdlou bola tá od Marty Gregorovej. Víťaznú štrúdlu napokon priniesla Olga Janechová, ktorá si na oplátku odniesla prvú cenu. Ďakujeme všetkým účastníkom, čo sa zúčastnili tejto súťaže. Je to pekná súťaž. Dúfam, že aj druhýkrát sa stretneme v takomto hojnom počte a zas nejakú súťaž ešte zorganizujeme. Členky z Únie žien majú teda za sebou ďalšie pekné posedenie a už teraz naplno rozmýšľajú, čo by sa dalo hodnotiť na budúce. Necháme sa ale prekvapiť, či sa bude hodnotiť opäť niečo sladké, alebo bude súťažný produkt na slano. V každom prípade, ak bude mať ktokoľvek chuť zapojiť sa, pretože bude mať pocit, že toto je jeho parketa, organizátori srdečne privítajú všetkých. A propo, ešte jedna malá pozvánka na záver. Únia žien chce pozvať všetkých na stretnutie s Adriánou Polákovou. To je v našom meste v stredu 20.11. o 16. hodine. Ak máte chuť sa stretnúť nielen s moderátorkou, ale najmä zaujímavou kuchárkou, dvere máte otvorené. Hovoriť sa bude o čom inom, samozrejme o jedle a o receptoch.